sme to vlastne iba my dvaja, to je dosť veľký problém, lebo je na zaskrýva 30, takže tým pádom nám budete musieť pomôcť. Nemusíte sa ničoho báť, bude to veľmi jednoduché. Podstatné bude len to, že tuto sú rôzne bubny rôznych veľkostí a rôzne iné nástroje, ktoré si každý z vás môže zobrať teraz a vytvoríme si taký malý žarnovický disco orchestr.